Также. Добрый день, мой именуй Анди Фас, играю вас и там у тохто делу 80, мислим, актуализации, дуфа, что меня почуть, потому что я сам с ними репраки, а это добре, как же факт кул, ано. А днеска су актуализации, ано, то сам аси говорила, а что е новое? Также, новая графика в Винери, je úžasná, ideme sa tam pozrieť. Potom zase je konský trh, Eddie a Ferdinand, máme sa ísť pozrieť a prehovoriť si s nimi. A tradične im pomôcť s týmito zvestami. A potom je nové oblečenie, pridali všetky obchody, čo bol, všetky, neviem, všetky veci, čo boli, no nie veci, ale tie, jak sa povie, tie obchody, čo boli vo Vineri, prišli tam ďalšie nové veci, takže to vám ukážeme po intre. A potom ešte, tie veci sú samozrejme aj v mole, alebo maile, Jorvik City Plaza proste. Takže tak, uvidíme, ďalej vám poviem až po intre, takže vidíme sa až po intre. Takže ako ste si mohli všimnúť, som vo Forpinke pri týmto, na konskom trhu. Samozrejme, zase pomôžete Eddie a Ferdinandovi robiť zase naháňať kone, potom toto. Ja si to idem teraz urobiť a vidíme sa až asi až vo Vineri. Tak to vyzerá. A jak chcete, tak môžete ísť hen tam na autobus naskočiť a ísť do mailu si to pozrieť tie veci. Lebo aj tam sú samozrejme. Ale samozrejme ja pojím až do Vinery, lebo chcem sa chcem tam byť a chcem mať nejaké video aj odtiaľ. Takže vidíme sa pri vchode do Vinery, takže zatiaľ bľup. Takže zabudla som vám ešte dodať, ako vidíte už mám porobené questy. A zabudla som vám dopovedať, no vlastne zabudla som pozdraviť Ani Slumber Blanket alias Ami do videa, takže ahoj. A to je asi taký pozdravík. Áno, takže zase vidíme sa vo Vineri až, takže tak. Takže ako vidíte, prechádzam popri Vineri. Idem sa pozrieť do toho tohto. Toto vidíte krásne, lebo týchto nejaké tie ozdoby. Víno je trochu nejaké, ak sa mi dobre zdá, tak to víno je trochu iné. Vidíte, tu je krásny stĺpík a tam sú tie machy, či ak sa to volá. To sa nezmenilo nejako, úžasne. Áno, a lagy, samozrejme. Toto si môžete pozrieť, že ako je tá tabula, tak tu by malo byť. Ej, nie je tam nič napísané, áno. Ale toto je obrovská grafika lodia. A pozrite sa, ako to krásne vypadá. To vidíte knižnicu, hen tam je, hen tam sú sklady. Mali by tu byť nové oblečenia, ako, takže sa ideme skúsiť pozrieť. A toto sa mi zdá trošku také vymalovanejšie. Tu scénu na tom voze. To není nič. Pozrieme sa tu. Mohlo by to byť niečím zaplnené. Toto si zaberem. Nevidím, čo tu je nové. Ako vážne. Tu není ako keby nič nové. Ja si zoberiem zatiaľ toto tu. A uvidíme sa až, keď to dočistím, áno? Takže asi až pri tých obchodoch. 6-3 zatiaľ. Takže vyčistila som si to. Idem sa skúsiť povedať do knižnice, že či tam niečo je zmenené, ale pochybujem. Ale krásny vchod ste si mohli asi všimnúť, že si ideme do tohto tam dovnútra. Uvidíme, ako to tam je.
Žiadna zmena, tu nič. Tuto hore je inak hviezda pre tých, čo máte prvýkrát Psa Raidera. Takže tam hore nájdete si hviezdu. No ako ste si mohli všimnúť, mi zaparkoval koň. Ano, samozrejme. Ako vždy, no. Potom tu máme obchodík ďalší a tu by malo byť, áno, toto je nové. Tuto krásnu dáva celkom readingu dosť, ako rýchle veci. Potom je tu, ja to dám takto asi, ste videli aj to, aj to. Takže toto je tá mikina, potom tuto je tričko nejaké, nohavice krásne, to je tiež dosť. Potom tu sú nejaké čižmy, si pozrite, dávajú dosť. A toto je už staré. Tak asi iba toto. To si musím kúpiť, jejda. Ani o tom neviem, že to tam je ten sveter. Pozrieme sa, čo aj tu, možno aj tu bude niečo nové. Áno. Takže tuto sú nohavice. Ďalšie. Ďalšie, tieto sú celkom pekné. Džinsy, tričko. Šaty. Ďalšie šaty. Počkaj. Sú rozlišne. A tu vyzerajú ako tie draky alebo niečo také. To je nejaké modré, či ne, zelené tričko, to je nejaké žlté a červené a to by asi bolo. Tak to vyzerá, že toto bolo. Áno, to asi bolo. Dobre, do kaviarne jedem, to si môžete pozrieť, že je krásne graficky urobená, tam je vchod. Ja tam nepôjdem samozrejme. A toto sú vinice, krásne, novo urobené, krásne, modernejšie. A tu asi nejdem už vnútra, proste je to také isté vnútri asi a nič viac asi tam vnútri není. No to by mohlo byť asi všetko pre tieto aktualizácie, ja sa s vami ľúčim, som jeho kôň Valrus Warriors alias Valery alebo Mrožik po slovensky a majte sa u ďalšieho videjka zase takto o týždeň, pretože teraz ma nič nenapadá na točenie, takže vidíme sa vlastne až asi tú stredu znova. Máme školu, zase ako vidíte, ja som meškala, lebo točím to vlastne teraz je, dotočila som to o 19.11, som to dotočila, toto video. A ide o to, že ja som bola dneska na rodičovskom združení, krásne. Asi preto som aj meškala, takže takto. Takže majte sa a ahoj, u ďalšieho videa zase v tú stredu. Ahoj. Už sa s vami aj valali.